Dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u hry Astroneer. No, sme spadli na našej zemskej základni. Na Sylvii. Povyrábal som kopec tých generátorov. A hlavne vďaka tomuto zariadeniu. Možno, že to rozšírim. Že urobím túto veľkú platformu a tam nahádžem tri tieto soil centrifugu alebo ako amonium a fuel. To som si vlastne túto dosku som si umiestnil to na tohto vrtáčika, tu mám generátor, vrták a pekne ako som ťažil, tak som zbieral. A tu na som si urobil taký vchod do jaskyne. A je teda až dole, hlboko dole. A, je to zatiaľ o nejaké 4 úrovne, že 4 úrovne jaskyň. Tak možno postupne sa dostanem až dole k jadru. Že chcel by som na jednej planete, napríklad na tejto Zemi, mať cestu až k jadru, po ktorej by som mohol behať hore dole. Lebo vlastne pri jadre by mal byť tá látka astronium a tak nejak stvo. Dobre, takže tu už máme dva amony. Tu je jeden. Tu je druhý. A tam robí ďalšie. Tak. Skočíme sem. Hydrazin. Počkaj, prečo? Čo môžem? Hydrogén. Hydrogén. Aké farby? Argon, nitrogén. Ale ten hydrogén, kde je argon? Na sa pozrieme na tieto. Hydrogén tu je. Sa potuluje. Takže ešte raz. Dobre. No a tu máme akurát jednu. Vždycky ako snažím sa mať jeden hydrazín v rezerve. No a poletíme. No tak. A poletíme. Čo tam ešte potrebujem? Už tam tuším, nič nepotrebujem. Takže máme tu na malý vozík, zatiaľ, nachystaný s vrtuľkou. Že to je len taký malý prepravný. A tu máme veľký. Takže je tu na vrták, je tu na oxygenerátor, že keby sme chceli cez strety šnúrky naťahať niečo. Tu máme, čiže máme 2, 4 generátory. 4, ne? Nemal som ich viac. Ja som je to... Ja som mal ešte jeden zobrať, nie? Skúsim, že či to bude stačiť. OK. Takže všetky generátory stiehajú. A budem mať len tu čisto jedno. Super. Ja sa pozriem, že ktorá to je. Takže sme... Kde sme? Tu sme. Čiže tá zadná. Čiže sme na peťke. Škoda, že tie maják... No, kde mám maják? Tu bol maják! On, ako sa to vrátil, tak ho zrušilo. Keľu. Ďalší maják tu nemám, že jo?
Čo to tu je? Čo to tu je? Lebo nejaký... Aha. Dobre. To na majaky nemám. To je blbý, to je blbý. Nevadí. Náhodou nemám u sebe majak, nemám. Čo u sebe mám? Môžem. Nevadí, ale skrátka. Nasadneme do našej lunochoda a musím sa si spomenúť, že... Takže ísť. Tady tu by mala byť cesta. Tak poďme. Chyba. Ďalšieho portálu. Tak sa rozhodneme takto. Teraz príjme to na dna jednotku. No a cesta... No. Cesta je tato, takže... Asi pôjme na... No, takže to na cestu už som mal spravené, takže... To je posledný... Ešte bližšie. Tak zase. Tu dole. A som mal lampu vypnutú. Tak, štíbe tam.
bomba. No, tým pádom máme kompletne celú planetu. Zapnutú. Ja sa teraz vrátim naspäť na tú peťku. A presadneme do malého rovera, aby sme sa dostali do jadra. Takže požičame si jeden motor. Tak. Toto dáme dole. To si dáme vrták. Takže mám traktor, tu mám 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 veci potrebujem. Vlastne to zložím. Piatý. Zároveň, koľko potrebujem. 1, 2, 3. Asi to tým pádom nepotrebujem. Začínam. 1, 2, 3, 4. 4 nám stačia. Svetlo. Čiže svetlo sme nechali tam, dobre. Tak. A poďme do jadra. Moment. Má tu nejakú pauzu tu na... No, neviem, čo bude potrebať v jadre, ale... Vrátime. Rozhľadneme sa, že čo tu máme. Zajímavé. Samé blbosti, čo by nás chceli zabiť. Ooh.
A už vidím jadro, už vidím jadro. Nie, stoj, stoj, stoj. Nie. Kurník. Vidí niekto náš traktor? Tam padá, tam padá. Tam. No. Teraz... Super, sme tu. Dobre, čo tu napotrebujeme na odomknutie? Počkaj, čo to za znak? Asi musím pozrieť, čo to je, vlastne ja by som to mal mať aj tu na. Nie, to, Astropia, Resurus, čiže s tým, Compound, nie. Guličky, to je vlastne 6 guličiek a taký srandomný 6 hran. Compound. Teoreticky áno. 6 guličiek má jedný compound. Nie je toto grafen. 6 guličík a také obdĺžničky. Že jo? No to je grafen. No grafen. A grafen ja nemám. Mám všetko možné okrem grafen. Grafen musím vyrobiť, čiže to musím ísť naspäť. Čiže... Toto... Toto... Vozík... A reaktor. Toto tu na ňom tak ponechávam. Môžem skúsiť ten compound. Či náhodou by to nezdržalo. Takto. Nie. Je to ten grafen. A ešte toto. Toto a toto. Vlastne nechám.
A světlo. Světlo, světlo. To nic nedokážeme připevnit. Dokážeme, aha, takto. Svietiť. No a ako ja sa zabijem? Backspace, sebevražda nehrzí. Takže ja musím skočiť mimo. A tu je nejaká diera. To mohlo zabiť. S normálnym vrtákom to na nič nespravím.